tomto videu vám ukážem, kam aj vy môžete zájsť na výlet. Aj taká prechádzka lesom bodne. Hihi. Ahoj, som Pepší a som tu preto, aby som vám prinášal zábavu a radosť, aby sa bolo na čo pozerať. Čaute. Takže, ideš sa tam pozrieť? No, sme tu nejak stratili trošku zo strany, sme išli inou cestou sem, teraz sme vychádzame nejakou inou. Tak len tam je nejaká vec, teda, tak sa tam idem kúknuť. Idem na to. Však ho vôbec už ani vidieť, skoro. Piče. Nie! Čo to potom je? Kurva, čo to je? No už ide naspäť. No dobre, tak čo tam bolo, kurva? To je tam iba také. Tam sú dosky na sebe a to je tam ako strežka zakryté. Takú, čo to je? Ja neviem, kartón alebo koberec, niečo také. Kartón nie, to je nejaký koberec. No dobre. Tak a nám nejak nájdeme cestu odtiaľto. Kaponku sme nenašli, nevieme kde sa až nachádza. Je to v piči. No, inokedy ho musíme nájsť. Dneska nie. Potrebujeme sprievod na to, si myslím. Takže, čaute. Čaute. Páčil by sa vám takýto výlet? Napíšte mi o tom dole do komentárov. Poteším sa každej správe a spolu to môžeme prebrať. Porozprávame sa o tom. Páčilo sa vám toto video? Zdieľajte ho medzi svojimi priateľmi. Urobíte to tak, že stačíte šipku dole vedľa dislajku. Tam, jak viete, taká šipka. A tým pádom sa naša komunita rozrastie a bude nás čím ďalej, tým viac.